Мука буде похаснована za besplatni hljeb za žiteľoch Valala za perši kvartal u tim roku. Jak hutorene z boku novovybraného sovita mesnej zajednici bude obezpečene 13.500 hlieby mešačno. Na pitanje novinarov kedy budú hotovi obecaní hiži za useľovanie postradalých členi novovybraného sovitu mesnej zajednice Jameni za teraz nemali točný odvid. Za víkend na području opštiny Šid na rozčisťovanju drahoch robili 9 ekipi, a najkritičnejšie bolo na regionálnych drahoch za hraničný prechod Šid-Tovarník i Šid, prek Principovca i Ljubi. Vecej roboty bolo na drahoch od Kukujevcov, Bačincov po Šid i od Šidu prez Bikić, Sot i do Molovinu. Nješka od rana bol živný, ale krasný slunkový deň bez padania i vitru.